Existuje mnoho znamení, ktoré naznačujú, že Ježiš Kristus sa chystá vrátiť vo svojej sláve, aby zachránil svojich ľudí. Niektoré z týchto znamení sú spomenuté v Biblii a dnes sa stávajú čoraz viac zjavnými. Jedným z prvých znakov je vzostup falošných prorokov. Mnohí budú používať klamlivé prostriedky, aby presvedčili ľudí, že ich zázraky sú skutočne dielom Boha. Avšak, keď preskúmate ich činy, môžete vidieť, že Duch Svätý by sa nikdy nespojil s takýmto typom osoby. Takíto ľudia často žijú životy motivované chamtivosťou, bohatstvom a svetovými pôžitkami, ako je uvedené v Matúšovi 24:24. Biblia varuje, že lebo sa objavia falošní mesiáši a falošní proroci a budú konať veľké znamenia a zázraky, aby zaviedli, ak by to bolo možné, aj vyvolených. Ďalším znakom je, že mnohé národy sa postavia proti sebe. Vojny a fámy o vojnách sa budú zvyšovať po celom svete, presne ako hovorí Matúš 24:6. Ježiš nás uisťuje. Bude počuť o vojnách a správach o vojnách, ale dbajte na to, aby ste neboli vystrašení. Takéto veci sa musia diať, ale koniec ešte len príde. Prírodné katastrofy sú tiež významným znakom. Zemetrasenia sa budú vyskytovať na rôznych miestach, ako je uvedené v Matúšovi 24:7. Biblia to opisuje. Národ vstane proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. Hladomory a zemetrasenia budú bežné, čo naznačuje, že časy sa rýchlo menia. Prenasledovanie veriacich sa zvýši a niektorí budú popravení kvôli svojej viere v Ježiša, ako zdôrazňuje Matúš 24:9. Hovorí: Potom budete vydaní na prenasledovanie a usmrtenie a budete nenávidení všetkými národmi pre mňa. Ďalším hlavným znakom je rýchly nárast ľudských poznatkov. Daniel 12:4 predpovedá, že mnohí budú chodiť sem a tam, aby získali poznanie, keď sa blíži koniec. Daniel sa pýta, čo to všetko znamená a hovorí: Počul som, ale nerozumel som. Anjel odpovedá: Choď svojou cestou, Daniel, pretože slová sú zrolované a pečatené až do času konca. Okrem toho bude evanjelium Ježiša Krista hlásané do každého kútika zeme. Matúš 24:14 hovorí: A tento evanjelium kráľovstva bude kázané po celom svete na svedectvo všetkým národom a potom príde koniec. Šírenie evanjelia je jasným znakom, že koniec časov je blízko. Ľudia na celom svete sú vyzývaní, aby prijali Ježiša Krista, kým nie je príliš neskoro. Čas na výber spravodlivosti je teraz, keď sa tieto znamenia odhaľujú okolo nás. Mnohí tieto varovania môžu ignorovať, ale znaky sú neprehliadnutelné a zrýchľujúce sa. Svet je svedkom naplnenia prorockých zasľúbení teraz viac než kedykoľvek predtým. Od zvyšujúcich sa prírodných katastrof po falošných prorokov, všetko sa zhoduje s biblickou proroctvom. Zostup vojny a konfliktu naznačuje, že sa blížime k vyvrcholeniu týchto znakov. Veriaci sú vyzývaní, aby zostali ostražití, pozorní a pevní vo viere. Veľká výzva prikazuje veriacim kázanie evanjelia všetkým národom a kmeňom. Táto globálna misia napreduje rýchlo a plní jeden z kľúčových znakov Kristovho návratu. Zvýšené poznanie ľudstva sa zdá byť spojené s predpoveďami konca sveta. Technológie a informácie sa šíria bezprecedentnými spôsobmi, plniac Danielovo proroctvo. Každý deň viac ľudí počuje o Ježišovi, čo približuje svet k poslednému okamihu. Ako sa tieto znamenia stávajú čoraz zreteľnejšími, medzi veriacimi po celom svete narastá pocit naliehavosti. Mnohí sa pýtajú, či žijeme v posledných hodinách histórie, ako predpovedá písmo. Správa je jasná. Príjmite Ježiša Krista teraz, predtým ako bude neskoro. On je jediný spasiteľ, ktorý nás môže vyslobodiť z chaosu a súdu, ktorý prichádza. Čas sa kráti a znaky sú príliš očividné na to, aby sa ignorovali. Pripravme svoje srdcia a duše na jeho blízky príchod. Buďte ostražití, šírte dobré správy a žite vo viere a nádeji na slávny príchod Krista.